Toto je Bratislava a nachádzame sa na konci ulice, ktorá niesla meno maršala Malinovského. Na nej býva hlavný hrdina románu Dom hluchého. Blízko je hlavná stanica, hlavný nádraží. Odtiaľ prúdili ľudia, ktorí prichádzali v 50-tych, 60-tych rokoch do Bratislavy, aby tu začali nový život. Môj román Dom hluchého sa ale predovšetkým odohráva v malom mestečku Brežany, ktoré som si vymyslel, ale nachádza sa na západnom Slovensku, má prvky všetkých takých malých slovenských miest. A rozprávam v tejto knihe príbeh človeka, ktorý chce spoznať lepšie svojho otca a narazí pritom na rôznych kostlivcov v skrini. A týkajú sa rôznych režimov, fašizmu, komunizmu, súčasnosti, všetkého možného, čo si môže človek len vymyslieť. A je teda veľmi prekvapený. Čiže je to román o histórii Slovenska, o histórii Strednej Európy od 30. rokov do roku 2004. A je to román o histórii vzťahu otca a syna, čo bolo pre mňa veľmi dôležité. Do románu Dom hluchého sa dostali príbehy mojich dvoch starých otcov, ktorých som chcel týmto lepšie spoznať. A preto som zbieral históriu všeličoho možného, čo zažili. Jeden bol lekárom v malom meste, ktoré sa volá Pezinok. A ľudia ho mali veľmi radi a mal tiež takú zvláštnu minulosť. A druhý starý otec bol stíhací pilot slovenského štátu. Bojoval na východnom fronte, zostrelil 30 sovietských lietadiel. Potom bol v armáde socialistického štátu. A nakoniec svoj život dožil ako skladník, keď ho vyhodili v 50-tych rokoch. Zdalo sa mi, že týchto ľudí chcem spoznať oveľa lepšie, že ich poznám veľmi málo a preto som napísal Dom hluchého. Celá civilizácia je veľký dom určite. A keďže tá kniha sa volá Dom hluchého, tak Slovensko je dom, v ktorom bývajú hluchí predovšetkým, bohužiaľ. Táto kniha je môj dom, ktorý som si postavil na svoju mieru. A je tam veľmi veľa mojich názorov na svet a na tento dom, v ktorom žijeme a možno aj sám som hluchý, takže asi to nejako súvisí.